No tak toto je moja alchýmia na kapríkov a amurov. Nemesis, kukuričný boilie s aromou dynky. Mám ho vo viacerých priemeroch 14, 20, 24. A ja to strašne ľúbim obohacovať erotikou škorica moruša. Má to perfektnú farbu a netreba sa toho vôbec báť. Je to perfektné. Zahrkáme. Prvá várka je hotová. Poďme na druhý recept. Natura Krill GLM, moja najobľúbenejšia gulička. Ja sa s tým nebaberiem 24. A do toho prihodíme trošku halibut krab. Tiež 24. Nie je na čím vymýšľať. Ideme predsa na veľké ryby. A zalievam to likvidom halibut krab. Toho dávam vždycky trošku menej. Treba ho poriadne prehrkať. A podstatnú zložku bude tvoriť trimix. To je niečo na báze krillu a hlavne pečene. Toho vždycky dávam najviac. Dobre. A už len zahrkáme. Máme tu prvú rybu, rybačky. Krásny amúrko, začína to skvele. Dobral Krill GLM, krásavec. Trošku, keby bol ťažší, by bolo lepšie, ale na prvú rybu super. Ideme ho pustiť. Počas nahrávania nám prišiel ďalší malý amúr. Takže máme amúry double. No. Taký baby amúrik. Máme tu konečne lepšiu rybu. Je to kapor. Zobral na 24 jahodu. Takže kukuričný boilies. Paráda. Tak prvá noc sa nám rozbieha celkom slušne. Trošku je živší. Taký slušnejší kapríček. Uvidíme, čo nám ešte noc prinese. Paráda.
No, máme za sebou prvú noc. Bola to dobrá makačka, strašne veľa rýb sme zdolali, len problém bolo, že veľmi veľa z tých rýb bolo malých. Kapríci 2, 3, 4 kg, ale podarilo sa medzi nimi aj pár kúskov, 10+, takže hodnotím túto noc ako pozitívne, len bohužiaľ skoro vôbec sme nespali. Makačka. Maťo ešte stále teraz spí. Nechávam ho v kľude si odpočinúť, lebo on asi najviac v noci zdolával. Je mu to na ten kukuričný boilies jahodový vážne jazdilo. Ja som spravil 3 ryby väčšie na Krill GLM. Pre mňa top gulička. Tak uvidíme, čo nám prinesie deň. Musíme zmeniť taktiku. Je také sichravé ráno, pred pol hodinku asi prestalo pršať, tak aj celý deň hlásia takéto počasie, tak možno to tú rybu rozhýbe aj cez deň, len tieto miesta sú známe tým, že ryby berú len v noci. Niečo vymyslíme a hádam, to bude fajn. Tak idem si dať raňajky a pustím sa do toho. Používam montáž Derik s 20 guličkou kraba, ktorú dávam do pasty. Je tu bahnité dno, takže sa snažím tú návnadu zatraktívniť a pekne ju obalím. Dám aj veľký kus pasty, to vôbec nevadí. A hodíme to tam a uvidíme, či na to niečo príde. Ale ja verím, že áno. Tak, pekne to tam nacapkáme. Tak to nejak to vyzerá. A ideme to tam hodiť. Takže 20 krab s pastou nám zafungovala a prišiel nás pozrieť takýto šupík. Čo sa týka krmenia, som na túto výpravu zvolil aj sladké krmenie. Zvolil som si kukuričný boilies, krmný boilies morušu škoricu, čo je sladký. A jahodový boilies z rady Nemesis. To tam dáme 24, aby tam bolo aj pre tie väčšie ryby niečo. A taktiež 20. Tiež tam dávam trošku peletiek. A to takéto množstvo úplne stačí. Zakrmím vždycky pri koreňoch. Dám tam trošku erotiky. Tak, máme tu ďalšieho kapra na kraba 20 v paste. Pekný tmavý šupík.
feel your potion and my body reacts. Every time that you touch me, my body reacts. Máme tu ďalšieho kapra, ktorý sa mi podaril chytiť na sladké krmenie a na jahodu. Poďme si ho ukázať. Ježí sa. Bol to bojovník. Po dlhšej dobe, po veľmi veľa malých kaprikoch konečne prišiel jeden väčší. Hodne ma potešil. Zobral dinku, popku, malinku, desinku. Krásna rybka, len chýba aj pár kil. A začala nás srať krmné gule. To je super, tak to má byť. Tak čo sa týka noci, noc sa niesla v znamení malých rýb, čo by som povedal od takých 4 do 10 kg. A akurát jedna ryba vystrelila, ktorú si ukážeme. A postupne by sme potom zhrnuli celú túto dvojdňovú výpravu. Povieme si, čo nám fungovalo, čo nie. A tak by som to asi zhrnul. Tak, máme tu kapra výpravy. Zobral na natúru 24. Poďme si ho ukázať teda. Čo je má? Rybačku máme úspešne za sebou. Dovolím si povedať, že úspešne. No. Vždy to môže byť aj lepšie. Podarilo sa nám pár krajších rýb na 10 kg, ale veľmi veľa bolo malých rýb, okolo 3-4 kg, s tými sme skutočne bojovali. Takže Maťo. No, ešte, ja si myslím, že tých rýb okolo 8 až 12 kg sme mali okolo 10 kúskov a potom tých menších dajme tomu od 2 do 6 kg, ani neviem, nespočetne veľa rýb. Mne sa podarila jedna ryba cez 15 kg, hádam 15,5 kg a toto je dosť ťažká voda a som za ňu vďačný. No je to ozaj parádne, je dosť členitá, veľmi veľa koreňov, prekážok vo vode, takže trošku sme aj súperili. Ja som vsadil karty na natúru, kryl pečeň, a na druhý prúd som dával kukuričný bojlí s príchuťou dinka. Na to sa mi podarila jeden trošku krajší amúr. Skúšal som všetko. Tá erotika nám hodne pomohla, dosť zatraktívnilo tie nástrahy. Takže ty čo si dával? Ja som chytal jeden flek, ja som mal 2 fleky a jeden flek som chytal vlastne na sladko a druhý mäsovo. A vlastne ten na sladko som chytal na jahodu. To sa mi tam podarilo chytiť, myslím, že 3 ryby, okolo 10 kg. Z toho jedna mala 12 a potom ten vlastne mäsový flek, keď to tak mám nazvať, tak tam sa mi podarilo na natúru vlastne chytiť ten 15-kilový. No 15,5 mal, vlastne. To bola asi najväčšia ryba, teda nie asi, ale určite najväčšia ryba tejto výpravy. Krásny kaprík, vyfarbený, zdravý. Také mali byť všetky, ale sme radi za to, za čo je.